Chceš sa zahrať hru? Hry ma nebavia. Ale toto je hra pre dospelých. Dospelí nehrajú hry. No to by si sa čudovala, Zlatko. Hrajú. A ako dobre. Najmä pod aktori. Aké sú pravidlá tej hry? Ty sa pýtaš na pravidlá? A prečo by som sa nepýtala? Myslela som si, že pravidlá ti nehovoria nič. Čo ty o mne vieš? Niečo málo viem. Viem, že si veľmi inteligentná. A ja by som potrebovala kus tvojho rozumu. Vymením informáciu za informáciu. Akú? Ty mi povieš, kto ťa trápi? A ja ti poviem, kto trápi mňa. Čo ti robí? Prenasleduje ma. A hovorí mi, čo mám robiť. A ako vyzerá? Ako z hororu. A čo presne máš robiť? Mám zabiť mačku. Mám zabiť brata aj sestru. A čo za to ponúka? Že mi nezabije rodičov. No tak nemáš. Dobre, teraz ti porozprávam na výmenu ja, áno? Pôjdeme na dielto. Hej, počkaj, čo robíte? Ty čo reveš? Čo reveš, veď ja ti ten ksichtík urobím, budeš ešte krajšie ako predtým. Ona neplače kvôli tvári. Čo, zbláznili ste sa? Linda, neplač, upokoj sa. Nebola si to ty, áno? Počkaj, kam ideš? Linda, upokoj sa, ty si nikoho nechcela zabiť. Nie. Tak to potom? Všetko nasvedčuje tomu, že to bola ona. Nie, nebola. To by ste museli vnímať širšie súvislosti. Gratulujem. Práve ste skoro nenávratne poslali svoju pacientku do pekla. Dajte jej to dolu. Tak kto to potom bol? Malika, preboha, hovorí! Rýchlo! Tak ju rozviažte. Ori, poďte sem niekto! Preboha, Janka. Si okej? Okay? Janka, ten hlas ti zase kázal urobiť niečo, čo si nemala. Haste to! Ak to nespravím, on mi zabije mamičku. Je hlasnejšie ako predtým. Treba ju okamžite brať na MR-ko. No, obávam sa, že jej budete musieť dať kazajku, inak z toho MR-ka ujde. Nie! Janka, ten hlas ti hovorí nesprávne veci. Áno, on ťa ovláda, je čoraz silnejší v tvojej hlavičke, ale my ho musíme dostať von. Áno, takže dovoľ nám pomôcť ti a on pôjde preč, dobre? Dovolíš? Áno, tak poď so mnou. No. Deti majú svoje hororové predstavy. Poď. Obávam sa, že v tomto prípade naozaj pôjde o nejakú mozgovú príčinu. Uvidíme.